Pred 20 rokmi v malom meste vznikla vízia. Vízia silných partnerstiev, rastu a príležitostí bez hraníc. To, čo začalo ako malý nápad, sa čoskoro stalo cestou tisícov stretnutí, nespočetných množstiev kamiónov a miliónov dodaných produktov. Každá zásielka, každá paleta, každá tona tovaru niesla v sebe dôveru našich partnerov. Krok za krokom, objednávku za objednávkou sme rástli a silneli. Rozšírili sme naše portfólio, prispôsobili sa novým trhom a dnes náš tím hrdo pôsobí zo 4 európskych krajín, odkiaľ obsluhujeme partnerov po celom kontinente. Za každým obchodom, každým podaním ruky, každým e-mailom či telefonátom bola vždy jedna základná vec. Naše partnerstvo s vami. Vďaka vám sme sa učili, zlepšovali sa a získali 20 rokov skúseností v medzinárodnom obchode. Dnes neoslavujeme len naše výročie, ale aj dôveru a skúsenosti, ktoré sme s partnermi spoločne vytvorili. Za nás všetkých v spoločnosti Nextporter ďakujeme, že ste súčasťou našej cesty.